Krupinskí tenisti začali novú sezónu na domácej pôde. V prvom kole podľahlo Béčko v druhej podpolianskej lige TK Buča 2-4, keď body získali Vaščák a Žabka s Ryškom vo štvorhre. Ačko privítalo na dvorcoch na Majerskom rade družstvo Globusu Zvolen. Každoročne Ačko sa vždy bije vlastne o tie popredné miesta. Lani sme nešťastne skončili na druhom mieste, predlani sme skončili na druhom mieste, takže stále nám uteká to prvenstvo, po ktorom tak dlho túžime, ako hrám tenis nejaký 15, možno 20 rokov a stále tých 15 rokov sme neskončili na prvom mieste, takže to je náš taký tajný cieľ. Podľa vylosovania, ktoré máme, hráme doma 4 zápasy, 3 hráme vonku. Tak to videl som aj také, že uvidíme po takých 3-4 kolách, že ako budeme stáť v tej tabuľke. K prvému zápasu nastúpil domáci Babiak proti Beskydiarovi. Úvodný set bol vyrovnaný. V 7. hre zobral Krupinčan superovi podanie a set vyhral 6-4. Potom už na kurte dominoval, o čom svedčí výsledok 6-1. V druhom zápase si poradil Selecký s Barancom, čím získal druhý bod našich po víťazstve 2x6-3. Keď Vahlanc zdolal Lovnianského 6-1, 6-3, bolo jasné, že naši v prvom kole neprehrajú. Dramatický zápas odohral Vaňo s Kurekom. Krupinčan vyhral prvý set 6-3, no druhý stratil pomerom 5-7. Nasledoval tretí set hraný v predloženom tiebreaku do 10. Vaňovi sa nevydaril úvod a prehrával 4-6 a neskôr 6-8. V závere však získal 4 loptičky v rade a set vyhral 10-8. Tým získal 4. bod Krupinčanov zaručujúci víťazstvo v zápase. Potom vo štvorhre Vaňo s Vahlandom porazili Lovnianského s Kurekom 6-1 a 6-0. Veľmi dobrú úroveň mala posledná štvorhra, plná pekných tenisových výmen medzi Babiakom so Seleckým na jednej strane a Beskydiarom s Barancom na strane druhej. Na jej konci sa z víťazstva tešili Krupinčania, ktorí vyhrali 2x6-3. KTK Krupina A, Globus Zvolen 6-0. Po tých dvoch hrách vlastne už bolo 4-0, bolo rozhodnuté, bo sa vlastne v tom tenise hrajú 4 dvohry, 2 štvorhry a trošku cez u nich dvojka, druhá dvojhra bola taká vyrovnaná, ale tie ostatné dvojhry boli myslím, že jednoznačné a ten prvý cieľ, ktorý asi bolo povinnosť vyhrať doma, tak sme zvládli, uvidíme o tým, že máme ťažkého supera, ideme do Hrinovej a potom máme doma Sliaž, tak tie zápasy dva rozhodnú, že ako tento ročník, či bude úspešný alebo neúspešný pre nás.